Dobre, takže som si na mokro, hej, vedľa seba naniesla tri rôzne farby a takými dlhými ťahmi s tou špachtľou, kým trošku sa mi nepomiešajú, že nie úplne do jednej farbnosti, ale trošku, kým sa mi nepomiešajú, tak ich takto rozťahujem. Občas zariem, ako keby s tou špachtľou, aby sa mi vlastne farba, ktorá sa dostala na spodok, dostala na vrch. A teraz, keď to mám, zoberiem ešte, kým je to mokré, bielu na to. A buď čistou špachtľou, alebo nejakou druhou špachtľou, alebo druhou stranou v mojom prípade, idem tú bielu roztiahnuť znova. Hej, a tým, že neprejdem všade rovnako, tak tu sa mi vyrilo až do spodku, takže mám takú tmavšiu farbu, inde sa mi pekne pomiešalo a ide to rôznymi smermi, ale stále idem ako keby od toho na rôzne strany. Raz tak, raz tak, raz tak. A to je vlastne celá tá špachtľová technika. Keď máme mať okraj tmavý vnútornej postavičky, mali by sme sa snažiť dať takú svetlejšiu tú ku postavičke. A keď je okraj svetlý, tak môžeme tam nechať tmavšiu farbu.